Dobrý deň. Som volám Marek Denko a budem prednášať o svojom poslednom projekte, nejaký postup tvorby tohoto projektu, tá séria o bugine, nejaký stručný popis tvorby týchto obrázkov, modelingu a podobne. Teraz začal by som niečo o tom, ako vlastne taký projekt vzniká. Na začiatku je vždy nejaká inšpirácia, nejaký impuls, aj napriek proste nejakej pracovnej vyťaženosti, že človek proste nájde nejaký čas na to, aby vytvoril niečo do vlastného portfólia, nejak obohatil to svoje portfólio a získal tým možno lepšie pracovné podmienky alebo lepšie finančné ohodnotenie. Som tento projekt začal niekedy v januári a skončil som v máji, čo sa dá možno 4 mesiace, čo je dosť dlhá doba. Ale napriek tomu toho voľného času nebolo toľko. U mňa bola inšpirácia hlavne, som si znovu pozeral nejaké staré filmy z nejakých 80 rokov, klasické tie falloutové, Mad Max. Ukážem vám nejaké základné referencie k tomu projektu, ktoré si vždy na začiatku, predtým ako idem niečo vytvoriť, tak si posielam z internetu alebo pogrebujem z filmov a podobne. Toto je nejaká referencia z internetu, je tady posťahované. Toto je konkrétne tá istá bugina, akorže som zmenil dizajn na vlastný obraz proste. Tu je už nejaký taký väčší reference file, kde som poskladal vlastne tie obrázky, ktoré som považoval za dôležité. Vlastne tvoril som túto buginu. Dizajn sa nakoniec trošku zmenil, samozrejme, ale s tým som počítal, no. Som teraz prešiel hneď k tej scéne, pretože toho dosť veľa, budem tvorať 4 scény a na tejto prvej vám ukážem nejaké také základné veci ohľadne modelingu, nejaké typy, triky. Poviem vám nejaké veci o materiáloch, nasvietení, potom si pozrieme do Photoshopu, kde ukážem nejaké veci postprodučné. A teda by som začal aj s touto scénou, vlastne, ktorá je tá púštna. Jedná sa o túto scénu. To je vlastne ten render finálny. Takže to je tá bugina, nejaká tá organizácia scény vyzerá nasledovne. Všetko, čo je pod C-čkom, tak sa týka ako tej buginy, ako car. Všetko, čo je pod E-čkom, to sa týka environmentu, H-čko si nejaké pre nejaké zbytočnosti v podstate, čo skrývam. V tej bugine ten model vyzerá nejak zhruba. Takto je tam použitý strašne veľa vecí z minulých projektov, rôzne detaily, ako napríklad to sedadlo je použité kedysi, čo som dávno robil ešte nejaké Mitsubishi, motor je zase nejakého iného projektu. Ale väčšina už, ako zbytok je väčšinou custom urobený. By som začal nejaké modelingové veci, napríklad nejaké typy, triky, také kvázi pre začiatočníkov, ale aj tí sú medzi nami a treba sa im nejako venovať. Potom by som prešiel k tým trošku takým zložitejším veciam. To je ten model tej nádrže, kde som vlastne namapoval symetria klasicky, na to nejaký turbosmooth symetriu vypnem, aby sa kamtácia nezbláznila. Vždy, keď robím nejaký objekt, keď viem, že to proste bude na konci vyrenderované do vysokého rozlíšenia, tak tú geometriu sa snažím aj tomu prispôsobiť, zahustiť. Vypnem tie izolány a dám na to určitý noise, ktorý tú geometriu trošku ako dodá tie variáciu, hlavne keď sa renderuje, tak tie uhly proste do dopadu toho svetla sú iné, takže tam vznikne nejaká pekná variácia, krajšia. Potom označujem cez volume select ďalšiu oblasť, ktorú budem deformovať iným noisom, aby vzniklo vlastne ešte také väčšie opotrebenie tej konkrétnej nádrže. Tento volume select ďalší tam je bez dôvodu toho, aby sa vlastne selektovalo všetko a neotravovala vás vždy tá farba. Vždy, keď proste selektujete ten objekt znovu, tak vždy vám vyskočí tá selekcia, čo je vlastne také neželané. Na tej nádrži sú aj nejaké zvary.
spomeniem takú rýchlu metódu, ako ich vytvoriť. Tu vidíte tie... nejaké tie zvary, ako ich jednoducho vytvoriť. Oni zase zblízka nevyzerajú nejak dokonale, hej, ale keď sa pozrite z diaľky, tak v tom renderi proste to pôsobí celkom fajn. Tie sa dajú vytvoriť naozaj jednoducho. Väčšinou pridávam, už na tú subdividnú geometriu pridávam nejaký edit poly, kde si označím nejaký edge. Lúpnem to a vytvorím shape zo selekcie. Stačí lineárny. Shape sa mi vytvoril do zlej vrstvy. Označím. To je asi ten vzniknutý shape z tej selekcie. Pozriem sa, ako to spline vyzerá. Nejakú hrúbku nastavím. Skúsim nejaký počet strán zmenšovať do takého nejakého štýlu, aby zhruba bol pomer tých strán toho jednotlivého poligónu nejaký rovnaký, pretože to budeme ešte subdividovať. Takže nejaké 3 to stačilo. Zvýšim hrúbku, pridám turbosmooth, mám niečo takéto, možno ešte jeden. A následne sa na to dá nejaký noise modifikátor s určitými hodnotami, ktoré som si nacvičil. No. A vznikne nejaký taký zvar. Samozrejme môžete obťahnuť ktorékoľvek geometriu, ktorékoľvek edge môžete to vytvoriť na tom a funguje to celkom spoľahlivo. Ďalej by som ukázal nejaké tie reťaze a problematiku s tým spojenú. Ako vidíte, sú tam povešané rôzne nejaké tieto reťaze. Nejaký rýchly postup, samozrejme tutoriálov na internete je veľa. Ja vám snáď jeden taký tip, ktorý k tomu poviem a presuneme sa ďalej. To sa vytvorí iba nejaký trapný torus. Konvertne sa na poli. Detačne. Značí sa border. Bridge. Máme nejaké oko. Potom cez array. Ešte úhol trošku, aby sa to nejak potočilo. Máme nejakú základnú reťaz, ktorú budeme deformovať po krivke, ešte kolapsnem do mešu. Vytvorí sa nejaká splina. A následne cez path deform sa zdeformuje. Move to path, klasicky, že to presunie na tú cestu a reťaz je tam. Základný problém, čo je s reťazom, že táto deformácia týchto, proste on je veľmi záleží na tom, ako veľmi sú vzdialené body od seba. Jednotlivé vertexy tej splány, takže rôzne naťahuje túto reťaz a sú s tým nejaké také menšie problémy. To sa dá vyriešiť tým, že sa tá splina sa normalizuje, čo vlastne urobí len to, že tie vertexy po určitej vzdialenosti proste tú splinu rozseká po vzdialenosti, ktorú si nastavíte tu. A ako vidíte, tá deformácia je potom menšia, hlavne na týchto miestach. A v týchto miestach tá priečná deformácia stále je, ale nejaké to ošetrenie tam existuje. Ešte by som ukázal z toho modelingu napríklad túto sieťku, postup vytvárania tejto siete, alebo tejto siete, čo je na streche. To je zase veľmi jednoduchá metóda. Vytvorí sa nejaký plane, naseká sa poriadne, aby mal nejakú hustotu, nasimuluje sa cez cloud simulation, prichytia sa 3-4 body a skúša sa proste, ako to vyzerá. Keď to už vyzerá zhruba dobre, tak sa to ešte konvertujem do meshu alebo do poly a ešte to upravujem cez nejaký paint deformation a podobne. Dajme tomu, že to je nasimulovaná látka. No a potom zase nejak
sa vytvorí loop, ring, vytvorí sa selekcie, sa vytvorí shape, robím to aj v priečnom smere. Ešte si označím border toho plénu a vytvorím ďalšiu splájnu. Pripojím tu tie dve k sebe, dám nejakú hrúbku. Ešte označím tú poslednú, tú plane už mažem, označím tú posledný spline, ktorý bol vlastne nejaký okraj tej látky, tej siete, nejaký hrubší. Zhruba nejak takto to prebieha. Tá sieťka, ktorá je na tej streche, má spláňny po diagonálach. To je urobené veľmi jednoducho cez Polyboost, ktorý tu nie je nainštalovaný, ale veľmi pekne sa tam túli na to, ako zmeniť topológiu. Takže vlastne on pospája diagonály a tieto rovnobežné kolmé veci odídu. A zase sa urobí s tým istým postupom ako v tomto prípade. To som mal taký problém vytvoriť nejaké pekné svetlá. Skúšal som rôzne textúry nafotiť, robil som bumpy, aj cez diffuse som skúšal a podobne, ale furt vlastne s tými reflekciami to nejako, nebol som s tým spokojný. Čo vlastne vám ukážem aj tu v testoch, čo som mal ukázať už dávno. No, to je nejaký postupný modeling tej buginy. Úplne základná scéna, základné svetlo, nejaký materiál šedý s nejakými slabými reflekciami. Tu vidíte, kolesá sú ešte v rannom štádiu. Postupne som pridával vlastne nejaké elementy, zmenil trošku kameru, kompozíciu. Už sa koleso zmenilo, ak ste videli. No aj predné som ešte dal to isté, som to zdal také trošku lepšie. Tu už nejaký V-Ray skylight s direct lightom konektnutý. Svetla budem vysvetľovať neskôr, keď sa k tomu vrátim. Toto je nejaká základná color korekcia v Photoshope. Začal som pracovať na textúrach. Trošku nejaký základný kov. Štvorreťaze poviešané. Také kanistre popridávané. To je nejaký, som skúšal nejakú takú, že mu došlo niečo. Ne? No, tu je nejaká prehnaná color korekcia. Som sa testoval vyslovene iba s kolesom, takže renderovaný iba región. Nejaká nahodená zem, základná rastliny, nejaký test depth fieldu. Som si skúšal rôzne elementy dávať pre tú kameru, že ak to bude pôsobiť. Mesiačik pridaný. A tu zase nejaké elementy na spodu. Proste som to detailoval vyslovene do kamery, pretože ten model není úplne zase tak použiteľný z každej strany, ale vždy sa dá ako pohrať s tým a dokončiť ten model nejak z každej strany. Už spredu, ten istý model ako tu, akorát že spredu, takže spredu úplne ako ešte v ranom štádiu. Popridávame ďalšie veci. Prvá verzia sieťky, prvá verzia svetiel, ďalšie svetlá, zase nechutné proste. Ďalšie rôzne bumpy som skúšal, že ako proste som sa s tým dosť bil, dá sa povedať. Už zase nejaké extra detaily ešte, tak to už vyslovene nejaké blbosti pridávané. Tu som testoval napríklad kamene, som si vygeneroval tri rôzne verzie kameňov farby, ako tú bielu, oranžovú a čiernu. Následne som to v Photoshope nejak pomiešal a nič som na tých kameňoch nemal iba difúznu farbu. A na základe toho mixu v Photoshope som vlastne si vytvoril ten materiál spätne v Maxku a už to bolo ako hotové. Toto bol ten výsledný. Trošku horizont. Tu je dokonca pridaná, neviem, či to je vidieť. Všimnete, tu je ostrá hrana. V ďalšom už je taká trošku rozostrená. Tam som pridal nejaké obrovské plény, reflexné, simulovať nejakú tú fatamorgánu vzadu. To je shade, samozrejme. Finálny render aj s postprodukciou. Tak, to boli tie testy, ktoré som zabudol. A teda sa vrátim k tomu svetlu. Nakoniec som to proste urobil tým štýlom, že úplne tým najtragickejším, aké sa len dá. A
nakreslil som si takúto textúru zhruba podľa nejakej fotky, dosť made in Slovakia. Som si všimol až teraz. No a natvrdo som si proste vytvoril geometriu vnútri, dosť zahustenú a displacel som to proste. Ale to proste, takto funguje nejak v reále, je tam naozaj nejaký relief v tom sveta, takže tak to nejak dopadlo. No. Ono keď sú v dnešnej dobe proste už 4-8 GB rámky, 16, tak už ako dá sa experimentovať s rôznymi počtami poligónov a vlastne to funguje úplne bez problémov. Takže sa nejako nebáť vyslovene. Tá technika pôjde len hore, takže smelo. No. To bolo tým svetlám, teraz by som vysvetlil nejaké tie trávy. Zhruba nejaký postup mám ich vo viacerých obrázkoch, aj z minulosti. To je vlastne scéna z hora. Kamera je umiestnená niekde v týchto miestach. Tá zem je v podstate subdividovaná iba najbližšie ku kamere, aby ten displej tam bol najdetálnejší a naopak vzadu je subdividovaný najmenej, aby sa ušetrila nejaká pamäť a podobne. Tieto modré jazera, to je tá Fata Morgana na horizonte, no, nejaký reflexný materiál. Takže tá trávička teda. No. Tráva je úplne ako vyslovene žiadna veda. Ako vidíte, sú to iba poligónové nejaké vyslovene plény, trošku pozohýnané ďalšími noise modifikátormi a potom cez nejaký paintovací script, ktorých je dosť, sa na nejakú oblú geometriu vyslovene iba na čarbe sa nakreslí, tak tráva s tým hrá, dokým to proste nevyzerá dobre. A jeden ten script sa volá Advanced Painter, funguje na podobnom princípe ako v Maya, ten PaintFX. A je to tak prispôsobený Max Kunovi, celkom šikovný, na script spod ho určite nájdete. A myslím, že už sú na internete už aj pre 64-bitovú verziu, čo tak nebolo, že sa to dohľadali. Ešte tieto, že by som tam ukázal tie modely tých koreňov, čo je to zase taký nie úplne tradičný spôsob modelovania. Jedná sa o tieto korene na bokoch, z ktorých som vlastne vychádzal z referencií. Hneď ukážem, to sú vlastne referencii k tomu environmentu tej púšti. Som si poslal naozaj, čo sa mi páči, som otvoril Flickr a išiel som, z radu som ukladal obrázky, samozrejme nie sú všetky použité, vlastne skoro ani jeden, ale pre takú inšpiráciu trošku, hľadal som nejaké také zaujímavé prvky, čo sa môžu vyskytovať v tom prostredí, aby to nebolo úplne takáto prázdna pláň. No a konkrétne tie korene, koniec. Super. No, výborne. Super. Tie korene sú tu. Niečo takéto som sa snažil urobiť. A tá metóda vyzerá nejak takto vo finále, som neoznačil to je právne. Vyzerá nejak tak, celá tá podstata toho ešte ten objekt sa stále volá loft, takže je jasné, že tu bude asi nejaký loft. V podstate sa vytvorí nejaký profil, nejaké dlhé vrstvy. Vytvorí sa nejaký profil. Začneme teda tých profilov viac vedľa seba, dáme tomu, že 2. Ešte možno trošku. Tu je sa ďalší, ktorý sa malinko upraví, môžu sa tie body aj presunúť trošku v priestore.
dajme tomu, že to všetko vytvorí sa nejaká cesta. A úplne klasický compound object. A označí sa shape, ktorým sa vlastne bude loftovať. Teraz sa zvolí napríklad na 50% cesty relatívne, sa označí ďalší shape, takže vlastne v 50% dĺžky toho shapeu zoberie iný profil. A napríklad v 100% trasy môžeme zobrať znovu ten prvý, takže to celé nejako tak zhruba pomieša. Samozrejme, že to funguje nejak interaktívne, takže keď sa označí ten shape, tak sa dá stále meniť. No a potom buď priamo v tom lofte sú rôzne deformácie, nejaký twist, že po ceste to v podstate sa to twistuje celé, alebo potom to natvrdo smutnem, tieto hrany to nikdy neuvidí v tom renderi. No a zase sa dá nejako ísť nacvičený na to. No, dajme tomu niečo takéto. Samozrejme tie shapey v tomto prípade boli trošku zložitejšie a sa to nakoniec ešte nejako displayoval nejakými mapami. Tento vlastne originál vyzerá takto, ten konkrétny loft vyzeral takto. Na to nejaký mapping, twistoval som to trošku nejakým modifikátorom, ohol, smoothol, jeden noise a displace. Displacované to nejakou smoke mapou. Základnou. Tak by som prešiel nejakým, opustil túto modelingovú fázu a prešiel by som trošku k materiálom. A ukázal pár základných materiálov, ktoré v podstate používam vždy ten istý princíp v materiáloch a je to vždy nejaký ten V-Ray materiál. Vlastne reflexie používam z 99% materiálov sú reflexné a glossy, aj keď sa jedná o naozaj matný materiál, tak použijem nejaký fakt nízkohodnotú glossy, trošku viac samplov a toto je teda ten materiál nádrže. V diffuse slote, tu vidíte, v diffuse slote je mix mapa, mixujem textúru z environment.sk, sú veľmi pekné environment textures.sk, sú veľmi pekné textúry, myslím priamo odtiaľ. Mixujem to cez V-Redert, čo je vlastne nič iné ako ambient occlusion, a do Polymer 5 to vlastne určuje, do akej vzdialenosti ten occlusion sa bude followovať do nuly. Smoke je ešte taký pekný trik, sa dá keď ktorom kontrolujete radius, že vlastne on pri kontaktoch toho objektu nepoužíva ako klasický čistý occlusion, ale ešte ho vymaskuje nejakou 3D mapou, v tomto prípade smoke, takže to vlastne vytvorí taký pekný efekt špiny. To ani nejako nie je extra vidieť, ale napríklad tu nejaký fliačík proste vyslovene pridáva do tých hrán veľmi peknú takú variáciu, hlavne ten svar, ten zvar, že vlastne vidíte také čierne hrany okolo toho, že vlastne pekne pripojený k tomu a keď používate nejaké aproximačné metódy na GI, tak ten detail tam niekedy chýba, tak vlastne tým occlusionom sa dá pekne dohnať. Čo sa týka reflexí, tam je biela, nejaký Fresnel klasicky použitý, čo vlastne už defaultne nastavený. Matnosť toho materiálu kontrolujem zase cez mixmap, v ktorej je tá istá textúra, mixujem cez tú istú textúru toho kovu a mixujem nejaké odtiene šedej. Čím tmavšia, tým je reflexia matnejšia a opačne. A do bumpu dávam tú istú textúru. Tá textúra je nejaká 2000 rozlišenia, takže to nejako šetrí pamäť, že používam tú istú textúru, vlastne čo najviac sa snažím využiť, dá sa veľmi pekne s tým pracovať, vlastne sa upravuje output, tieto hodnoty a podobne. Vždy sa dá vytlačiť proste z tej textúry dosť. Ešte by som v tomto prípade spomenul, že keď sa používa depo field vo V-Ray, aspoň tej verzii, čo som ja pracoval, to bola nejaká RC4, neviem ako TVSP2 nové, tak vždy, keď som používal DOF, tak som musel mať na materiály, aj keď mal úplne ostrú reflexiu nejakých viac subdivisionov. A to iba z toho dôvodu, že ten depo field je samplovaný cez kvázi Monte Carlo a naozaj tých 8, keď bolo tam tých 8 samplov, tak to bolo na okrajoch dosť nepríjemné čierne hrany, aj keď v podstate pozadie bolo modré, čo sa malo odrážať do toho. To je v podstate možno nejaký bug, alebo
chcel by som to spomenul, lebo dosť som strávil na tom čase, keď som prišiel na to. Dobre. V tom Photoshope ešte by som ukázal, ako to vlastne vyzerá ten render. A ako to je celé vlastne zložené. Na začiatku som sa použiť ako fotku oblohy, ale tá, čo sa mi páčila, bola naozaj taká nízke rozlíšenie a toto bolo renderované do 6000 rozlíšenia. Tak som si proste tie oblaky nejak tam našmaral zhruba podľa tej fotky. Mal som ho pod tým a šmáral som na to. Takto vyzerá tá obloha. Keď sa na to ten render vyzerá takto. Trošku nejakej atmosféry, neviem, čo tam bolo vidieť, do pozadia nejaké, také trošku nejaký, dúfam, že to je vidno. No a následne nejaké trošku highlightov v tejto oblasti, ďalší highlight v tejto oblasti, trošku zväčší, ste to videli. To vyslovene už nejaké také srandy aj v tejto oblasti. Potom nejaká základná color korekcia plus mesiac, ďalšia color korekcia, dostáva tie farby. Rád sa hrám v tom Photoshope, až väčšinou ten obrázok vyrenderujem taký väčší a orezávam si ho až vlastne v Photoshope, dodávam tomu nejaký ten frame, vlastne, aby to nejak pôsobilo lepšie. To je nejaká vinetácia, trošku ešte rozsvietené svetlá, trošku nejakú color, ktorý som trošku skontrastnil. No a toto sú nejaké vrstvy, v ktorých sa trošku upravovali tie detaily. Prepaintovali, na tých kolesách tam bola taká dosť nepríjemná história, som ich robil proste v nízkom rozlišení, nakoniec som vyrendoval do vysokého, tak to vyzeralo tak hlavne kvôli oklužnú shadry, to spravili nejaké na bumpe, nejaké také fakt nepríjemné veci, tak som proste prepaintoval a hotovo. Ako vidíte v tom rozlišení, v tom 6K je naozaj vidno už nejaké chyby v mappingu, proste čo všetko ujde rukami. Dobre. Čo sa týka svetla, úplne žiadny zázrak. Sú tam dve svetla, directional nejaký, trošku má oteň žltej v sebe, nejak area shadows, je tam skydome, na tej farbe nezáleží absolútne, neviem, prečo tam zostala. Tam V-Ray Sky, napojený na ten direct, cez node nejaká intenzita. To už sa vytestí, ako vyslovene tie intenzity by nemali prekračovať určité hodnoty, keď si dáte do toho nejakú 220 šedu do tej scény a svietite tú scénu, tak by to vlastne nemalo by byť úplne biela, aby ste proste mali nejaký rozumný proste range tých farieb, tých tónov a intenzít. Na render používam V-Ray, to bolo na Quasi Monte Carlo, nastavenie nejaké 1.25. V tom 6000 rozlišení bol nejaký šum, ale väčšinou keď to šlo na web a von, proste to bolo aj tak menšie rozlišenia. Používame Light Cache a Irens mapu. Z Irens mapu sa nejako vyslovene nezaujímam, väčšinou vždy na začiatku kliknem na Medium a potom prepím na Custom, kde vlastne tieto parametry zostanú z Medium a potom si to vlastne upravujem. Toto je nejaká finálny setting, toto si rád pozerám, ako vyzerá, čo ukazuje vlastne tú kalkulačnú fázu vo frame bufferi. Light cache na také veľké rozlíšenie by malo byť, ja zhruba dám šírku, hodnotu v pixeloch, dlhšie hrany obrázku. Tiež sa rád pozriem ako to pracuje. A používam tento parameter, ktorý vlastne na Glossy Reflection používa sample z Light cache a dosť to urychluje. A Depth of Field, úplne tam niečo riešiť, podľa toho, ako to vyzerá, ten obrázok, tak si to nastavíte nejako, úplne pôvoda. K tomu Photoshopu by som sa vrátil, celé tie color korekcie sú robené v 16 bitoch, zachová to lepšie informácie farebné, hlavne keď sú tam také tvrdé color korekcie v tomto prípade, takže vlastne nestáva sa, že dostanete rôzne oblasti s nejakými rôzne oblasti s určitými proste oblastmi farieb, ktoré sú vyslovene, že vidíte tú hranu.
nejaký ten blending, alebo ak sa to nejak tak to hovorí. Som pozerám, že dnes som dosť pomalý teraz. Ja by som vám ešte ukázal scény ďalšie, trošku rýchlejšie. A ukázal by som aj vlastne testy k tejto scéne. To sa jedná ten obrázok z toho lesu. Tohto obrázku. Takže testy vyzerali následovne, bugina bola hotová, samozrejme, zobral som tie isté kamene, ktoré som mal v podstate tej púšti, zmenil som na to materiál a začal experimentovať nejako s kompozíciou, trošku pomixované nejaký mach do toho, tie isté korene použité, voda nahodená, nejaké základné rastlinky, trošku iné svetlo, nejaký les dozadu pridaný. Aj slnečko som na začiatku som myslel, že to robím čisto v nejakej hmle, ale proste ten kontrast toho slnka s tou oblohou vždy ako zvíťazí nejak. Tu vidíte, že dokonca v tom rendri je hmla. Na hmlu väčšinou používam tú istú farbu ako na oblohu, čiže to vytvorí ten pekný efekt, že to naozaj do toho pekne sa blenduje. Skúšal som nejaké mokré kolesá testovať, nakoniec skončili suché. Tu vidíte pridaný detail na kameňoch. Vlastne zvýšil som Turbo Smooth o jednu iteráciu. Môžete vidieť, niektorých detailov naozaj to vyskočí. Pridal som rôzne listy, som rozmiestnil rastlinky, ukážem nejaký základný modeling, aj kamene ešte ukážem. Som skúšal nejaký V-Ray Tune s Depth Fieldom, len takto z randy. To je vlastne finálny render. Scéna sa otvorila. Organizácia scény zase tá istá. Úprimne tú organizáciu som spravil iba z dôvodu Maxconu, inak to je úplný bordel. Tých profesionálnych projektov samozrejme musí byť nejaká štruktúra, ale nerád sa tým nejako obmedzujem vo vlastných projektoch. Proste som schopný tú scénu otvoriť aj neskôr a ešte sa tom vyznať, takže nie je to nejaká kríza. Teda pozrite tie buginy, aby ste videli. Odkryjem na začiatku tie kamene vpredu a ukážem vám nejaký základný postup, ako sa vytvára taký kameň. To povypínam, tieto všetky modifikátory. Takže na začiatku sa vlastne urobí nejaký obyčajný box s pár segmentami, ktorý sa nejakými úpravami vznikne nejaký kameň z toho, nejaký zhruba nejaký shape. Následne sa to proste iba následne sa to taseluje. Taseláciu som použil miesto toho, aby som použil turbosu z dôvodu toho, aby mi zostali ostré hrany na tom meshi. Edit poly, ostril som hrany, chamferol som hrany tie najdôležitejšie, ktoré chcem ešte teda zaostriť. A plus som ešte nejakým paint deformation, som ešte s tým dokreslil pár detailov, ako trošku zaoblil ten kameň a podobne. Potom je nejaký väčší noise, s nejakým väčším scaleom, ktorý vlastne tú geometriu ešte rozhodí. Potom sa pridá na tom brutálny Turbo Smooth 4, čo je úplne ZBrush. Tak ono, týchto kameňov sú tam dva druhy a ich tam 100, ako to všetko instancie, takže to sa, keď to hodíte na Dynamic BSP, tak to renderuje ako svižne. Vyslovene s pamäťou tam problém nebol, to nežralo ani 6 GB na celé, ako aj s to buginu s textúrami. Hodí sa na to nejaký pekný noise a následne displays. V tom display som poviem viac. Displaysované to je celou mapou a tú istú mapu používam na blendovanie materiálu toho machu a kameňu a materiálu kameňu a potom na nejaký mapping na to, čo je samovražda úplne ďalšia, na taký hustý mesh. No. To je vlastne ten blend materiál, kde vlastne cez tú celú mapu ešte sú aj instantne, myslím. Vidíte ten názov, že tie materiály proste miešam. Snáď by som mohol ukázať nejaké textúry, všetky, ktoré boli použité v tomto projekte. Nejaká kôra na stromy,
Týmto som displejsoval zem v tej púšti, plus ešte nejaká mapa iná do toho bola zamixovaná. Toto je to kožené kreslo v tej bubine. Neviem, či viete prečítať rozlišenie 8000, ale to je iba naozaj textúru som mal, kde si už dávno som použil pri inom projekte, tak som tam rýchlo šmaril a ako fungoval a renderoval to, tak som nejako neriešil, že to má 8000, teraz som sa až divil. Difúzna textúra zeme v púšti, nejaká špina, sem tam nejaký mix používam, nejaké listky na rastliny, nejaká zem ďalšia, displej na lano alebo BAM mapa na lano, kamene, listy. A tu ešte zostal dokonca aj tu, no. To je nejaké tie kovy. To bola v podstate taká iná textúra, ktorú som ešte nejako riešil v Photoshope, že som vyslovene do mappingu dokresloval nejaké detaily. Tá textúra na tento objekt sú vlastne nejaké tie obité veci. Textúry, to je mach textúra. A nejaký stromček do buginky. A zase nejaký list, kamene, mám koleso, difúzna mapa. To je použité vlastne na stranu z toho kolesa, toto je použité na dezén. To je druhý channel na mapping, ktorý je použitý na BAM, aké to je farebné. To koleso bola vyslovená tragédia, som že tu sa s tým hral a proste takto to dopadlo, viem, že to nie je ten najideálnejší spôsob. Už to vyzeralo dobre, tak som to nejako už neriešil. A toto je display mapa na koleso, toto je materiál na tie korene. Takže ten kameň vyzeral nejak takto. Tu by som ešte ukázal rýchlo nejaké rastlinky. Väčšina rastlín je buď vymodelovaná, táto tráva, buď vymodelovaná týmto štýlom, že sú zase urobené nejaké tie jednotlivé trávy vymodelované úplne takýmto primitívnym spôsobom, nejaký plén, žiadna opacita, nič. A vy urobíte si nejaké 4-5, zase cez nejaký skaterovací skript, nejaký paintovací si napaintujete a už kade tady po scéne sa porozhadzujú materiál, žiadna veda, žiadny subsurface, nič také, vyslovene nejaký gradient diffuse. Tento krík je konkrétne, myslím, že z Onyxu importnutý, plus som do neho cez Particle Flow namiešal nejaké listy. A tam vznikla proste nejaká tá prírodná variácia, ktorá vlastne dodá tomu nejaké to trošku tej reálnosti, ale to nebolo zase tak úplne geometrické, ešte bol na to aj nejaký noise aplikovaný. No. Celkom mám obľúbenú túto rastlinku, ktorá vlastne v renderi vyzerá táto, myslím, že to je ona. To je z Xfrogu importnutá nejaký základný mesh a následne na to sketernutý cez scatter tieto malé sféry, čo vlastne dodá už nejaké bobule alebo proste podobné veci. Potom sú tam nejaké tie trne, sketernuté tiež cez iný mesh, sketernutý iný mesh, plus tie listy sú tiež tam iba tak ako porozmiestňované úplne náhodne. Ono to tomu dodá takú fakt tú prírodu trošku to nejaký ten naturálny look. Listy, čo sú vo vode, čo nie sú nejak vidno extra. Tuto trošku sú potom po tých skalách rozhádzané, sem tam pomedzi. To ako vyslovene, oni sú síce 3D, ako modelované úplne pokrútené rôzne. Je to vyslovene plane vytvorený a hustý plane vytvorený a katom obtiahnutá textúra, ktorá bola na tom pléne a potom proste cez nejaký shell, modifikátor vlastne dodaná tomu hrúbka tomu objektu. Ešte by som použil taký nejaký taký typ by som povedal k vode. To by som našiel. Vodu. Tí, čo sa venujete vizualizáciám nejakým architektonickým alebo pracujete s vodou dosť, tak viete, že ten BAM v podstate z veľkých vzdialenostiach už nie je to, čo to má byť.
a že proste tá geometria tam vyslovene v tých reálnych obrázkoch, že to vyzerá inak a rieši sa to tým, že sa buď miešajú na vzdialenosti materiály podľa vzdialenosti alebo nejakého úhlu. Tak toto sa všetko obišiel tým, že som tú vodu proste spravil cez geometriu. Takže je tam nejaký bump ešte domiešaný, ale vyslovene na nejaké menšie vlnky. Takže to voda proste funguje lepšie proste v tých vzdialenostiach, že naozaj tam nie sú biele miesta. Keď sa pozrite na more, tak tie odrazy, keď sa pozrite pod seba, sú tam nejaké, keď sa pozrite fakt ďaleko, aj keď Fresnel tam hore niečo iné, že to má byť to totálne zrkadlo, ale nie je proste, lebo tie vlny sú tam a tá deformácia tam je proste, takže to neodráža skoro nič a vidíte iba modrú farbu, proste nejaká vlnka sem tam. Takže nejak tak proste cez geometriu sa dá, tej vody zase tam nebolo toľko, aby vlastne nebolo to nejak 10 km, aby som fakt ako už zošalel. Ďalšiu scénu, ktorú by som otvoril, by bol tá pláž kamenná. Sa jedná o túto scénu. Ukážem vám nejaké testy k tomu. Ešte by som možno povedal takú zaujímavosť, že to číslovanie, respektíve písmenkovanie tých súborov je iba z toho dôvodu, že sem tam si proste tie obrázky hodím do Fusionu a keď sa to číslo je 0, 1, 0, 2, 0, 3, tak on to hodí proste ako sekvenciu do toho Fusionu a musí to prestávať proste a aby ste dostali ten obrázok, aby ste videli ten obrázok, buď musíte chodiť po framoch, alebo vyslovene to odkatovávať, tak to proste číslujem písmenkami, vyslovene z toho dôvodu. Nejaký prvý test. Nejaký náhod, nejaká vodička. Tieto kamienky som dostal veľa otázok online. Proste je vytvorený plane, napríklad 2x2 metre, nejaká oblasť, na ktorú sú cez partiklov rozmiestnení nejaké tisícky kamienkov malých. Sú väčšinou iba sféry s nízkym počtom poligónov. Čo všudy 2x metre, rozkopírované po scéne, rôzne do diaľky. Ten tiling tam nie je zase tak zjavný, hlavne kvôli tomu, že potom som ešte označil celé to vlastne. Samozrejme predtým, ako sa to rozkopíruje, je to kolapsnuté cez mesher, ten particle flow do meshu. Rozkopíruje sa to po scéne ako instancie a potom som na to dal nejaký randomizer, nejaký script, ktorý vám generuje náhodné transformácie. Takže trošku posun, jeden ten plane sa posunul dole do centimetr, druhý sa natočilo pol stupňa a podobne, takže dodal tomu takú peknú variáciu. Keď to už bolo ako úplne viditeľné, tak sa tam ako dal kameň proste väčší. To trošku z intenzity svetla pridané. Kamene sú vytvorené na tom istom princípe ako tie, čo som vám ukázala predtým. Ja vám ešte ukážem aj konkrétne nejaké z týchto. Tu už vlastne na ten štrk proste pridaný materiál cez materiál by element, nejaké 4 materiály, myslím, že tam boli daná bugina, znížené kamienky, aby som dostal nejak, proste vyzeralo to lepšie. Depot field, zapopulovanie scény, pridané nejaké také objekty strednej veľkosti, rôzne kamienky na také strednej veľkosti, aby sa to dostalo tomu nejakú variáciu. Loď ešte aj s mhlou, prvá verzia. Trošku zdvihnutá, dodané detaily, tu prinadí nejaký detail, trošku upravený kameň. Zase tie isté korene z tej istej scény, použité, recyklované. Nejaká flaška vpredu rozbitá, ešte nejaký papečok, tu nejaká vetvička. No shade a finálny render. V tom Photoshope to vyzerá následovne. Tu už teda bola použitá obloha z fikovej dovolenky a render vyzerá nejak takto. Trošku som nadopaintoval nejaké tie highlighty, čo sa mi ako myslím, že tam chýbal nejaký bump už z dôvodu nejakého zlého mappingu alebo podobne, tak som tam ako trošku nejak spravil nejaké čmuhy. Nejaké stmavenie oblohy, nejaká hrdza, len tak zo strany čisto, color korekcií, oframovanie,
A ešte nejaké color korekcie na to. A hotovo. Nejaké zase v 16 bitoch dôležitá vec, bude spamätať. Ja vám ukážem zo pár tých kamienkov a potom rýchlo ešte prejdem k displeju toho snehu v tej poslednej scéne a potom nechám priestor na otázky. Ešte nejakých 10 minút, plus cez prestávku sa budem vyskytovať tu, takže určite to bude niečo tak. Kameňov je tam toľko druhov v tejto scéne, teda dosť. Oni sú nejak podľa farieb rozdelené rôzne typy, ja ich skryjem a po jednom ich nejak prejdem. Tento kameň, to je, ten už je kolapsnutý, takže ten už nebudem nejak riešiť, ako bol vytvorený, to je niekde tu sa nachádza. Takže to sme rýchle prešli. No. Tento kameň, ten istý ako z tej scény, z toho lesa, takže ten vyslovene teseleje znovu a podobne. Napríklad tento. Zas klasická metóda, relaxom ako vypustko nakoniec. Smutne sa to teda nakoniec až na 5. Aleluja. Mapping na to a displays. A displays to je cez nejakú mix mapu, tu sa konkrétne rád zvedavý. Pozriem, čo sa tam namiešal. No. Takže celulár, miešaný cez celulár. To je tak všetko. Pár parametrov sa vyslovene upravuje v tom celuláre. Dobre je si prejsť tie základné mapy. Ja väčšinou používam celulár mapu a smoke mapu. Ostatné sa snažím nejak nie, že sa snažím nepoužívať, v podstate neprišlo mi nejak užitočné v tom, čo robím. Ešte by som ukázal nejaký super. Nejaké iné kamene. Toto je konkrétne ten čo vyčnieva vpredu v tom frame. A to je vyslovene nejaký jednoduchý zase. Tam je trošku toho modelovania viac, toho ručného a zase to proste nejako pekne podisplejsované. Dokonca ešte nejaký displej som sa snažil robiť nejaký taký, že tu robí nejaké také puklinky. To je zase iba cez celulár robené, pomene hodnoty farby v tom celuláre a niektorý to displej vám to ukážem. Je to jedna mapa, ako vidíte, displejsovaná. To je použitá na displej, je to celulár čierna, biela, čierna, čo vlastne vytvorí ten kontrast, že vnútri toho celuláru je čierna, na krajoch je čierna a ten midrange v podstate je biely. Fraktálne, thresholdy sú vyslovene blízko stredu, takže vlastne tu robí tie ostrejšie hranice. Tak nejak takto tie kamenky. Možno ešte tú loď odkryjem, by som vám ukázal, ako to je vlastne s detailami v pozadí, koľko času tomu venujem a vyslovene nejaká low poly, proste nejaké, sú tam strašne veľa vecí, som tam použil aj z Heritage, proste z toho predchádzajúceho obrázku som tam dal staré veci, aby tam už bolo nejaký bordel a nejak to vyzeralo prirodzenejšie. Samozrejme, že sa to dá Photoshope stihnúť za 5 minút dopaintovať, ale ja plánujem z toho aj urobiť nejakú animačku, takže chcem to nejako mať zhruba pripravené. Tak ja otvorím ešte tú scénu so snehom a ukážem vám nejaký ten displej na tom snehu, ako je porobený zase sadné metódy, veľmi hustá geometria, nejaké pár displejsov porobených. Ešte tie testy vám ukážem k tomu. Zhruba takto som skúšal nejaké testy s ľadom, nejaký subsurface vo V-Ray, čo je dosť tragédia. Ale dá sa nastaviť nejako, ale vyslovene nie je to nejako vyššie ošetrené zatiaľ. Sú prvé testy snehu, nejaký
Vlastne veľmi, veľmi som testoval shader na ten sneh, cez rôzne mixy, cez rôzne falofy a nakoniec mi to robilo aj Borderless GI, že niektoré oblasti boli vyslovene osvetlené. A keď už fungoval ten sneh v týchto miestach, tak nefungoval zase pod autom a podobne. No. Bol to boj najväčší asi táto scéna. No. To je nejaké IQ, tá bugina prešla, som tam skúšal nejako zakomponovať. Tu vidíte nejakú tú chybu GI tým, že ten materiál je nastavený tak, že na svetelnej strane bol svetlejší a podobne. Proste nejaké také fakey subsurface som skúšal, to robil nejaký bordel. Zase tu vidíte nejaké zlé hrany, také testy osvetlenia kamier rôzne. On sa s tým vyhral, no, trošku. Ako sa dopadlo takto, hlavne z toho dôvodu, že sa buginu ukázali zo zadu. Není úplne najšťastnejšia kamera, ale už som sa s tým nejako zmieril. Shade, finálny render. Scéna je otvorená. Nepotrebujem. Tak, ten sneh vyzerá nejak takto. Aby ste mali predstavu, kde to auto stojí, tak to odkriem kolesa. A dajme tomu, že to sú nejaké ryhy. Všetky tie modré, všetky podľa farieb je to, ktoré sú objekty tie isté, instantné, ako vidíte úplne ten objekt je niekde vzadu. No, ani ho nie je vidno, super. No, ako tento vyslovene vyčuhuje iba kousek. Pokopírované ten sneh po scéne, aby to proste urobilo nejakú variáciu a vyzeralo dobre. Označím tento konkrétne, ako vidíte, ten základný mež je úplne trapný, poextrudovaný, pobelovaný, úplne nezmyselne na prvý pohľad. Ale keď sa urobí nejaké kúzlo s turbosnutom, s 5 iteráciami, tak už to funguje. Ja teraz asi urobím tým štýlom, že to urobím nejak takto. Vymažem ostatné veci, aby som si mohol dovoliť vyšiť ten smooth, aby to nejak svišťalo trošku. Takže na začiatku je nejaký hrubý noise, ktorý to trošku to rozhodí celé. A nakoniec ten turbo, potom je ďalší ten turbo smooth 5. Ešte funguje. Dám 4, dobre, potom na konci skúsim. Ďalší noise na tom. Taký menší, je to vidno. Mapping nebudem zapínať, není teraz asi hej, displejsujem cez nejakú mapu, tak asi bude treba. Display z prvý cez celulárnu mapu, tam urobili nejaké tie základné, nejaké tie snehové haldy a tento displej je vzájomne instancovaný, čo vlastne vytvára efekt nelineárneho displacementu, že to proste nerastie iba po normálach ten displej, ale ako sú tam dva nad sebou a použije sa use existing mapping, tak vlastne to začne vytvárať ten efekt, že to nerastie iba po pozitovej súradnici, ale že to rastie aj po, vlastne ak sa to displacne raz, tak keď sa to displacne druhýkrát po tom istom mappingu, tak to už ide do strán, takže sa vytvorí taký efekt nejakých hrudiek, takže to je celkom také užitočné. Zapínam, uvidíme. Tu vlastne už vidno ten efekt zhruba, ale to je vlastne z dôvodu iba toho bevelovania počiatočného, čo tam bolo nejaké textúry a podobne. Pardon. No a nakoniec to vyzerá nejak takto. A ešte si tam predstavte ešte tú iteráciu a bude to husté už. No. Ono zase naozaj, ako, tento máte jeden objekt, ktorý má 1 milión poligónov. Keď to sledujete ešte raz, tak sú to 4. Sú tam nejaké 3 takéto objekty, takéto husté, ako zvlášť. A potom sú to nainstancované rôzne, keď sa to naozaj hodí do toho výroju cez ten dynamický systém. Cez ten dynamic dá sa na jedno jadro 2 gigaramky. To úplne bez problémov, čo sa týka ramky, to úplne bez problémov zbehne. Ako defaultne tam je statik. Používam dynamic na takýchto veľmi, veľmi hustých scénách. Ten rendering je viditeľne pomalší, ale vyrenderuje sa to. No. A noc je dlhá. Orientačne tie render timey sa pohybovali na tých 6000 rozlíšenie,
neviem, za noc to bolo hotové. Tam v podstate nič nie je na tej scéne, hej, tam ako 3/4 scény je obloha, takže to prebehlo naozaj rýchlo. Tieto spotky, nakoľko som nepoužíval V-Ray displacement, ale používal som tento klasický display, tak je to proste rýchlejšie. Ako V-Ray displacement je samozrejme výborná vec, krásne efekty sa dajú robiť. Ten som vlastne používal na tej zemi v tej púšnej verzii. Tej púšnej verzii. Možno ešte takéto referencie by som ukázal, aby ste videli k tomu beachu, tam som sa držal na tej pláži, tej kamenej, tam som sa držal vyslovene jednej referencie. To je nejaká referencia na loď, aby som proste videl, ako to je špinavé, čo tam vlastne na tej všetkej lodi je, tieto detaily, ktoré v podstate viete, že existujú, ale lepšie ich je vidieť a naozaj si to uvedomiť, čo tam všetko je. Toto je vlastne lighting referencia k tej pláži. Niečo takéto som sa snažil napodobniť. No. Tak, aby som to im ukončil. Ďakujem za pozornosť, ešte nejaké otázky, tak by som odpovedal. Teda. To je na animáciu cez GI som použil, na statiach som použil Lightcatcher jeden z mapu. Keď pôjdem renderovať animáciu, tak si dám ako typy. Sekundárne bouncy nebudú žiadne a primárne si nechám iba kvázi Monte Carlo. A potom to nejako zhruba trošku ešte vysvietím, ako pridám tomu nejaké postprodukčné color korekcie. Ale vyslovene sa objedná nejaká velikánska farma a ide to. Je to samozrejme náročnejšie a dajú sa robiť aj tie veci, že napríklad sa vyrenderuje zem, vyrenderuje sa zem zvlášť s prepočítaným GI, následne na to sa vypočíta animácia, tá bugina sa nasvietí zvlášť cez skylight plus nejaký ten jeden bounce GI, čo vlastne tam stačí a dokopy sa to proste tiene sa vypočítajú pas zvlášť pre tiene. V tejto scéne by to nebolo zrovna šikovné, pretože tie sneh a to už nejako trošku inak sa robí a dá sa to samozrejme vyrenderovať zvlášť. Ale ten najistejší spôsob, taký najprimitívnejší je vyslovene to hodiť kvázi Monte Carlo a hotovo. A to funguje úplne najspoľahlivejšie, je to najpomalšie, ale výkon rastie. No. Strašne veľa instancií tam, no. Tak super. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem.